Keď Boh chce nejaké dielo, ešte aj prekážky sa pre neho stanú prostriedkom k cieľu. Tieto slová Pátra Chevaliera, zakladateľa kongregácií, ktoré tu na Lukovom dvore pri Nitre pôsobia, sa potvrdili aj pri budovaní duchovného centra Domu srdca Ježišovho. Jeho poslaním je učiť jazyk srdca, božského a ľudského. Bezmocnosť je to pocit, môžeme sa cítiť bezmocný. Plakala si. Si nebola smutná? Bola som smutná. Ako pocit si bola smutná? Čo urobil? Ten dom je dom srdce Ježišovo. A srdce Ježišovo je to Korán otvorené pre všetkých, ktorí ho hľadajú a zvlášť, ktorí hľadajú lásku, pochopenie, uzdravenie. Práve teraz prebieha kurz o nenásilnej komunikácie. A môžeme sa spýtať, prečo ako kňaz, ako misionár Najsvätejšieho srdca Ježišovo dávam tento kurz. Často my kňazi, a zvlášť my misionári, hovoríme o láske. Láska je najdôležitejšia vec v živote kresťana a každého človeka. Sme stvorení pre lásku. V evanjeliu ide o lásku. Posledná skúška človeka pri poslednom súde bude o láske a je ľahké o tom hovoriť. Je ľahké ľuďom povedať, milujete sa. Ale tá komunikácia a tá nenásilná komunikácia je jeden spôsob, tým môžeme ľuďom pomôcť, ako lepšie komunikovať, byť spojený s inými, ako pochopiť, keď niekto je nahnevaný, keď vyjadruje nejaké silné pocity, že sa tými pocitmi sú potreby. Ako mať, by som povedal, niečo z Ježišova srdca. Niektorí bez tej zeleniny nemusia mať, lebo aj my máme tej, ako sme spomínali, sme jeden tej papaja, to pumpkin, neviem, ako sa to bol pumpkin po slovensky. Tekvica. To je tekvica, že? Lebo ja som myslela na to, pozrite sa. My sme sestry kongregácia dcery našej milej matky Najsvätejšieho srdca Ježišovho. A sme tu 4 sestry. Sme z Kiribes. Pracujeme spolu s misionári Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Kiribes je tu. Tole je veľmi ďaleko. Na Tichý Pacifik, oceáne. A ako dlho si cestovala na Slovensko? 35 hodín lietadlom. Slovensko tu, hore. Aby láska bola milovaná. Výzva, ktorou sa riadia vo svojich životoch a pastorácii členovia komunity Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Rozmieňajú ju do každodenných aktivít v službe duchovného vedenia, organizovania kurzov, vysluhovania sviatostí a formácií mladších spolubratov. Počuť je veľká potreba a ľudia, povedzme, my často sme v tom slabí. A aj to je veľké vyjadrenie lásky. Počúvať niekomu, mať čas pre nieho a skutočne skúsiť byť tam, kde ten človek je, to je veľké vyjadrenie a viac ako vyjadrenie je to láska. Ľudia ako keby nemali čas na seba v dnešnej dobe a nahrádzajú si to inými prostriedkami. Možno televíziou, možno tým videom a všetkým tým, čo tá moderná elektronika poskytuje tomu človeku. Ja som sa ešte nestretla, naozaj úprimne teraz zo srdca poviem, nestretla so slovičkom, že nenásilná komunikácia. Takže myslím, že to nás obidvoch manželov tak najviac sem pritiahlo a veľa sme sa tu naučili. Raz, keď niekto verí, má ten osobný vzťah s Ježišom, tak Ježiš ho vedie rozličnými cestami. Niekedy to musí ísť aj cez púšť. To musí ísť cez čas, keď človek má pocit, Boh neviem, kde je.
Bola to láska k Ježišovi a záujem o ľudí, čo viedlo pátra Chevaliera k založeniu spoločnosti misionárov Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Hovoriť a svedčiť o Božej láske je náplňou života ľudí, ktorí sa zasvetili Bohu prostredníctvom reholných sľubov v tejto kongregácii. Jej členovia pracujú v 55 krajinách. Na Severnom Kaukaze v Rusku máme na starosti územie veľké asi ako Slovensko, na ktorom sa nachádza niekoľko katolíckych komunít alebo farností. Snažíme sa pôsobiť vo všetkých oblastiach života, aj keď sme limitovaní zákonmi. Charizma našej misie je dávať ľuďom Božiu lásku. A myslím, že Rusko je takou púšťou, na ktorej ľudia túžia po tejto láske. Tak tu na Lukovom dvore máme medzinárodné miesto so sestrami z Kiribati. Jeden páter je z Nemecka, ja som zo Švajčiarska, ľudia sú zo Slovenska. Myslím si, že je to aj znak alebo znamenie cirkvi. Cirkev je medzinárodný všade vo svete. A každá lokálna cirkev môže cirkvi v inej krajine niečo ponúknuť, niečo dať. Na pozvanie kardinála Jána Chryzostoma Korca prišli misionári Najsvätejšieho srdca Ježišovho na Slovensko do obce Jarok pri Nitre v septembri v roku 1994. Neskôr zakúpili kaštiel v Nitre na Lukovom dvore, ktorý pretvorili na duchovné centrum. Dom srdca Ježišovho otvorili v roku 1998 a odvtedy slúži ako duchovná oáza a miesto stretnutí pre mnohých. Nesnívala som, že ja budem tu na Slovensko, ale ozaj som veľmi rada, som veľmi spokojná, že ja som tu ako misionárka. Tá láska, ktorá dávam ja, to je nie moja láska. Viem, že on miluje mňa. A to nestačí, keď viem, že on miluje mňa sama. To nestačí. A tak preto, že to je heslo, že aby jeho láska neostane ku mne sama. Ale ja môžem podeliť ďalej. Čo môžeme robiť tu, to je dávať z jeho láska. Úlohou sestier je zabezpečiť chod domu. Ročne tu príjmajú viac ako 50 skupín, veľa z nich so svojím vlastným kňazom. Mnohí sem tiež prichádzajú individuálne, aby tu strávili čas v tichu a v Božej prítomnosti. To všetko preto, aby láska bola spoznaná a milovaná. Myslím, že to je moja úloha teraz. Viac počúvať, mať viac čas pre ľudí, ktorí potrebujú niekoho. Mám menej činností a aktivít ako kedysi. Ako misionár Najsvätejšieho srdca budem druhý Slovák, ktorý bude vysvetený pre túto kongregáciu. Ako také špecifikum aj pre celú našu reholnú kongregáciu vo svete je to, že budem prvý misionár Božského srdca východného obradu, čiže grécko-katolického obradu, a budeme otvorení aj pre tú východnú časť, či už tu na Slovensku, alebo ďalej na Ukrajine, alebo v iných krajinách, kde pôsobíme aj v Rusku.